Hej, zdravím vás priateľ Plačky. Moje meno je Stelasi, ja sedím v Rockfordskom exprese a ideme so Samom do Rockfordu. Ja som Ron Weasley. Zmeškali sme vlak, ktorý nám mali zo 10, lebo Samo mal problémy. Takže sme si dali pekné pivečko, slepačiu polievočku, inak veľmi dobré kombo, určite vyskúšajte si dať veľké pivo a potom slepačiu polievku. Hlavne pokiaľ máte 12 rokov, to je najlepšie. Takže sedíme tu vo vlaku, halúzi, že vo vlaku som nešiel mŕte dlho. To je úplne erotické. No. Nie je to tak sexy. Čo Samo, tešíš sa? Ježiš, strašne sa teším a strašne sa bojím. A veď ešte nejdeme na primačky, iba im ideme odovzdať práce. Ne, nejdeme, ale strašne sa aj tak bojím, uvidím, že jak to dopadne, neviem, konkurencia. No proste ideme teraz na tú vysokú školu a my tam dneska iba odovzdáme práce, ktoré sme mali odniesť. A potom, ak prejdeme, toto je prvé kolo, a ak prejdeme prvým kolom, tak pôjdeme potom na primačky, už na dvojdňové primačky, že Samko? Hej. A zoberú nás spolu? Zoberú nás určite a budeme fajne spolu budeme nažívať a poď, chytám vlnu. Chytaj vlnu. Chytám vlnu? Počkaj, ideme chytať vlnu. That will not fucking work. Musíme nejak vychytať vlnu. Neviem ako. Tak, okay, tak chytáme vlnu. Ale fakt to úplne vycítiš tie vlny proste, jak sa kýve ten vlak. Že to je úplne najlepšie. To je úplne najlepšie. No, takže tak. No, takže ešte asi večer rapnem jeden vlogik, lebo v Čechách nebudem... Ja idem do Čech. Takže tak. Takže držte nám palce obidvom. Čaute sa. A majte sa krásne. Big up.